Grok zrušil bezplatný prístup, ale ja som našiel spôsob, ako generovať videá cez ich model zadarmo. A dnes vám ukážem ako. Ahojte všetci, ste na kanáli AI jednoducho. Myslím, že mnohí z vás už počuli nepríjemnú správu. Grok úplne zrušil bezplatný tarif. Žiadne kredity, žiadne bezplatné generácie, iba predplatné za $30 mesačne. Síce existuje skúšobná doba na 3 dní, ale uznajte, to je kvapka v mori. Mimochodom, ak predsa len uvažujete o zaplatení predplatného, neponáhľajte sa platiť plnú sumu. Poznám lifehack, ako ju znížiť. Napíšte do komentárov lifehack a ja vám prezradím. Ale dnes nejde o to. Dnes vám ukážem, ako naďalej používať model Grok na generovanie videí cez externú službu a stále zadarmo. Ak vám na Groku až tak nezáleží, pozrite si moje predchádzajúce video s prehľadom alternatív, odkaz je v pravom hornom rohu. Máte z čoho vyberať? Ak vám však záleží práve na Groku, zostaňte, teraz vám všetko ukážem krok za krokom. Ideme na stránku Geminigen, odkaz ako vždy v popise videa. Hneď poviem hlavnú výhodu tejto služby. Nie je tu dostupný iba model Grok. Máte tu aj VO od Google a na generovanie obrázkov Nano Banana Pro a Nano Banana 2. To je vážna výhoda. Registrácia prebieha cez Google účet doslova 2 kliky. Po registrácii vám ihneď pripisujú 40 bonusových kreditov. Ale spoiler, na generovanie videí cez Grok ich nepotrebujete. Cena generovania je 0 kreditov. Áno, 0. Jediné obmedzenie na bezplatnom tarife je čakacia fronta. Generovanie trvá trochu dlhšie, ako sme boli zvyknutí priamo v Groku. Ale zamyslite sa, neutrácame ani cent, takže pár minút čakania je férová cena. Ešte jedna vec. Na bezplatnom tarife sa video generuje v dĺžke 6 sekúnd v kvalite 720. Na väčšinu úloh viac než dosť. Dobre, dosť teórie, pozeráme v praxi. Skúsime animovať fotografiu. Priložíme vopred pripravenú fotografiu, napíšeme prompt, vyberieme pomer strán, v mojom prípade 16:9, kvalitu 720, dĺžku 6 sekúnd. Všimnite si, v poli nápovedy služba zobrazuje cenu generovania 0 kreditov. Všetko transparentne. Stlačíme generovať. Služba automaticky overí, že nie ste bot. Potom buď zaradí úlohu do fronty, alebo spustí ihneď. Záleží od vyťaženosti. Kým čakáme, rýchlo ukážem, čo ešte táto služba ponúka. Generovanie obrázkov cez Nano Banana Pro a Nano Banana 2 tiež 0 kreditov. Hlasové čítanie textu za kredity, ale lacno. Vašich štartovacích 40 kreditov postačí na plnohodnotný test. Generovanie je hotové. Všetky vytvorené videá a obrázky sú uložené v histórii generovania po dobu 7 dní, nezabudnite včas sťahovať výsledky. Pozeráme, čo vzniklo. Výborne. Animácia vyšla živá, kvalita pre bezplatný tarif dobrá a to všetko za 0 kreditov, 0 eur. Toto je prvý spôsob, ako používať model Grok na generovanie videí zadarmo. V ďalšom videu ukážem druhý spôsob, trochu sa líši a má svoje vlastné výhody. Ak vám to bolo užitočné, dajte like, to naozaj pomáha kanálu rásť. Prihláste sa na odber, aby ste nepremeškali ďalšie video.